postoj je ofenzíva, defenzíva, oko, tvrdosť postoji, odolnosť postoji. Budem teraz viac sa zameriavať ja tak ofenzívne, že to sa mi páči, kto má jak ofenzívne a akože signifikantný ten postoj a peňaz. Obrana. Veľmi dobrú obranu si myslím, že ťažko sa proste útočí, je Lozen Keita, že či už je to postoj, alebo obrana proti takedownom, alebo oko, že Lozen je fakt špička. Wrestling, to má výborný wrestling. Dám Carlos, však vyhral s tým svoju celú kariéru, vlastne urobil s tým wrestlingom, no dáme Cardita. Cardio, dám Kozmič, osobnosť. Ja dám taký, že pri kom sa človek podľa mňa cíti dobre, tak týmto smerom pôjdem a Attila Kavek.